Ja vás tu veľmi pekne všetkých vítam. Je to Wellbeing Inšpirovňa, kde sme sa rozhodli priniesť vám zaujímavé informácie zo sveta aj firiem, aj bežných ľudí, aby sme vedeli, akým spôsobom sa môžeme mať v živote lepšie. A moje meno je Daniela Tejkalová, venujem sa coachingu s koňmi aj bez koní a mám veľmi rada stretávanie sa so zaujímavými ľuďmi a keďže sa v mojom okolí objavili teraz úžasní ľudia, tak som ich pozvala na takéto online stretnutie a veľmi radi vám prinesieme nové inšpirácie o tom, ako sa môžete mať lepšie. Takže v našej diskusii dneska vítam Lenku Madudovú a Euku Ahojte. Zavacku. Ahojte. A obidve sú odborníčky z oblasti psychológie. Ja osobne psychológ nie som, takže sa veľmi rada dozviem aj nejaké nové veci, ale dostala som sa vlastne k wellbeingu svojim vlastným príkladom, ale ten poviem potom neskôr. Takže ja by som dala priestor najskôr Lenke. Lenka je z rodiny zakladateľov školy intuície, ale okrem toho študovala psychológiu a dneska sa venuje aj svojim vlastným nervovému fitku, o ktorom nám veľa povie. Takže vítaj. Ahoj Danielka, ďakujem za pozvanie. Tak Super. áno, ja možno doplním ešte len v krátkosti o mne. Ja sa už roky teda venujem práci s ľuďmi v rôznych online, offline formátoch. Predovšetkým to bola práca so zdravím a rôznymi záhadnými symptómami, ktoré z času na čas na človeka prídu. A s takými symptómami sa spája dokonca aj stres, o čom dnes budeme teda hovoriť. No a za posledný rok, keď sa vlastne stala aj taká epizódka mini vyhorenia mne samej, tak som sa o tom veľa dozvedela, mala vlastnú skúsenosť a prešla si aj takým procesom, ktorý teraz ponúkam aj iným ľuďom prostredníctvom nervového fitka. Takže toľko o mne. Dobre, ďakujem Lenka. A Euka? Ďakujem, ďakujem. Rozmýšľam, že čo tak povedať. Ja sa venujem práci s ľuďmi intenzívne posledných 5 rokov. Predtým som mala takú dlhšiu korporátnu kariéru a práve tam som sa ja dostala k mindfulness alebo všímavosti, teda meditačnej praxi. Najprv som sama meditovala vlastne niekoľko rokov a myslím si, že to bolo podobne ako u Lenky, že som hľadala niečo, čo mi pomôže zvládať vôbec ten kolobeh toho korporátneho života, malé deti do toho, pracovanie v rôznych časových pásmach. Naozaj tie moje dni boli také dlhé, by som povedala, a mindfulness alebo meditačná prax mi naozaj pomohla. Takže potom ma to tak postupne ako keby vťahovalo stále viac a úplne samé ma to doviedlo k tomu, že sa tomu teraz venujem naplno, urobila som si na to niekoľko výcvikov, certifikácií v zahraničí, takže teraz je to niečo, čo ponúkam ľuďom ako spôsob, ako pracovať sám so sebou a prežívať možno, že život taký hlbší, kvalitnejší, som povedala. Hej. Super. Ďakujem, dievčatá. A ja som si vlastne vymyslela takýto formát hlavne kvôli tomu, že ja sama som vyhorela pred niekoľkými rokmi. Pôsobila som 15 rokov v korporáciách a v agentúrach a žila som úplne iným životom, ako je dnes. A až spätne mi došlo, že vlastne všetko sa to udialo hlavne kvôli tomu, že som nedokázala spracovať ten stres a všetky tie udalosti, ktoré sa mi udiali, a jediné riešenie som videla v tom, že som dala výpoveď a kúpila som si koňa. A vlastne odtedy som sa začala venovať úplne iným veciam a zistila som, že aj ľudia, s ktorými pracujem, čo vôbec nebol plán, že budem nejako robiť s ľuďmi, bolo vlastne o tom, že pri koňoch sa veľa vecí ukáže. Hej, že oni nám veľa odzrkadlia, že ako sa máme, ako sa cítime, ako myslíme. A bez toho, aby tam človek vedel ako keby sám odregulovať svoje vlastné pocity a myšlienky, tak sa veľmi ťažko s tými koňmi dohodne. Takže som to začala tiež študovať a dostala som sa k zaujímavým informáciám, ktoré je podľa mňa úžasné, aby vlastne sme vedeli, že čo sa vlastne s nami deje. Hej, že necháme sa tak plácať, lebo veľakrát ani nevieme, že prežívame stres, len nás všeličo trápi. A ja by som vlastne možno len ocitovala, že Svetová zdravotnícka organizácia definuje zdravie ako stav
úplnej telesnej, duševnej a sociálnej pohody a nielen neprítomnosť choroby alebo postihnutia. Čiže tá duševná oblasť tam prirodzene je. A dokonca o strese hovorí, že stres možno definovať ako stav úzkosti alebo psychického napätia. Stres je prirodzená ľudská reakcia, ktorá nás podnecuje riešiť výzvy a hrozby v našich životoch. Každý do určitej miery prežíva stres. Spôsob, akým reagujeme na stres, však výrazne ovplyvňuje našu celkovú životnú pohodu, respektíve well-being. No a keďže vy ste na toto odborníčky, tak by som vám rada dala slovo, že ako vy vnímate stres, čo ho vlastne spôsobuje, ako sa prejavuje a nakoniec sa dostaneme aj k tomu, že čo s tým. Takže Evka, Lenka. Tak ako ja vnímam stres? Myslím si, že my každý vnímame stres inak, pretože o strese sa síce veľa hovorí z takéhoto pracovného prostredia, burnout syndrom a tak ďalej, ale my ten stres zažívame aj doma. Kľudne aj vo vzťahoch, v rôznych osobných témach, takže je to veľmi individuálna vec. Ale ja by som možno tak počiarkla s tým stresom je, že veľa ľudí niekedy má problém si uvedomiť tie signály nášho tela, ktoré nám hovoria o tom, že my už sme v strese. Pretože my dnes žijeme v takej dobe, kedy tá hlava nám ide na 100%, čiže máme ju na takom piedestáli a vieme si veľa vecí sami sebe aj vyhovoriť, že keď sa nám niečo deje, tak si vieme povedať, však to je ešte v pohode, nevadí, veď o mesiac to bude lepšie. Zatiaľ čo ale signály nášho tela nám hovoria niečo úplne iné. A tie signály sa tak pomaličky vedia k nám vplížiť. A v podstate ja, čo som robila, teda pracujem s ľuďmi a poskytujem individuálne konzultácie, ja sa s nimi vždy stretnem v podstate kvôli už nejakému symptómu, ktorý sa prejavil na tele. A tie symptómy sú väčšinou toho stresového charakteru. Takže takto nejako si myslím, že to k nám vie pomaličky prísť. A čo si myslím, že je dôležité pre každého z nás, je teda si uvedomiť, že to telo je súčasťou celého toho nášho stresového ako keby prežívania a vedieť si uvedomiť, kedy už nám stláča také tie varovné signály. Lebo vtedy my s tým vieme ešte veľa urobiť. Napríklad konkrétne teda, čo sa týka nervového fitka, čo je práca s blúdivým nervom, tak stres a nervy to je taká veľmi spojitá vec. A my, keď už sa prvé signály a symptómy z tých stresov k nám začnú nejakým spôsobom približovať, tak vieme ako keby použiť nejaké cvičenia s prácou s nervovou sústavou na to, aby sme si v podstate zvýšili nejakú našu stresovú toleranciu. Lebo my každý sme sa tu narodili s nejakou už stresovou toleranciou, to nazvem, pretože všetko, ako my vnímame stres, my sme poňali od našich rodičov. Čo je taká zaujímavá informácia, keď som sa ju dozvedela, tak som bola taká, že fíha, to keď sme ako deti odpozorovali, ako so stresom narábajú naši rodičia, tak niektorí sa môžu teraz zľaknúť, predovšetkým tí, ktorí mali možno takých tých cholerickejších rodičov s kratšou zápalnou šnúrou, ale nebojte sa, pretože so všetkým sa dá pracovať a my vieme dokonca tie naše stresové reakcie prerobiť, čiže dať im ako keby takú zdravšiu formu. Takže toľko za mňa z tej oblasti tej somatickej, čiže tej telesnej, pretože ja veľa pracujem s tým telom. Ďakujem, Lenka. A Evka, ako ty vnímaš stres? Myslím si, že je to veľmi podobné, lebo mindfulness tiež veľmi veľa pracuje s telom a s uvedomovaním si tela, s uvedomovaním si signálov, že OK, toto už som v strese a tých podnetov v priebehu dňa je neskutočne veľa. To keď si začnete všímať, keby som sa vás pýtal, koľkokrát za dnešné ráno ste už boli v strese, tak možno, že napočítate pár situácií, keď sa tak obzrite dozadu, len väčšinou ich tak ignorujeme. Tie stresujúce podnety. Ja rozlišujem stresujúci podnet a stresovú reakciu, ktorá je v prvom rade je fyziologická, ona je veľmi podobná v podstate ako u cicavcov v živočíšnej ríši, takže sú tu nejaké stresové hormóny, sympatikus sa aktivuje, stuhnú mi svaly, začne mi rýchlejšie byť srdce a tak ďalej. A v podstate táto reakcia je veľmi dobrá, zdravá. Je to reakcia nášho tela, ktorá pomáha zvládnuť nejakú záťažovú udalosť, niečo, na čom mi záleží, je v ohrození. Ale čo je problém v dnešnej dobe je, že často je to už len v predstave.
ten stresor, že je to nejaká myšlienka, že nestihnem tento deadline. Hej? Takže vlastne už to nie sú tí predátori, čo nás kedysi naháňali, ale už sú to myšlienky a môže ich byť naozaj veľmi, veľmi, veľmi veľa v priebehu dňa. Takže možno, že hej, ja dosť veľa narábam vo svojej práci s tým, že ako keby meníme ten postoj k stresu. On je súčasťou nášho života, bude, nezmizne nikdy, ale možno, že narábame s tými svojimi reakciami, ako tú reakciu zbytočne nepredĺžovať svojimi myšlienkami, lebo tá reakcia tam prebehne. Keby neprebehla, tak naše telo nefunguje tak, ako má. Ale ako ju možno, že nepredĺžovať, ako si ten stres nechronifikovať. Tak ja mám rada to slovo, niektorí ľudia si to chronifikujú tak svojimi myšlienkami a tak ďalej. Poznáte to, keď sa dostanete do takej tej špirály. Takže vlastne ja narábam z tohoto, ako keby ja to volám druhá vrstva. Tá prvá je to, čo sa mi stane, je to nepríjemné, ale druhá je ten môj postoj, ako to ja spracovávam. Takže... Juka, ty si hovorila, že vlastne stres, alebo že vlastne môže, že je chronický, alebo je taký bežný, alebo je aj taký akútny. Aký je medzi tým rozdiel? Akutne, keď je akutná stresová situácia, opodstatnená, niečo sa stane, niečo, čokoľvek, dieťa sa mi zraní a tak ďalej. Takže tam je tá stresová reakcia trošku inak, s tým vieme narábať, sú na to techniky a potom je, veľa ľudí sa dostane do tzv. Chronického stresu. Keď sa už tá stresová reakcia stane ako keby zvyková, že ju máme často celé dni, možno, že aj na drobné podnety. Takže tam vlastne my sa v tej mindfulness praxi učíme práve zručnosti, ako s tým narábať. To nie je niečo, čo pôjde hneď, preto máme, myslím si, že Lenka, ty to máš podobne, že tie kurzy sú ako keby dlhodobé, to trvá niekoľko týždňov. A ako rozpoznám, že už som v strese? Môžeme sa pobaviť najprv o tej akutnej situácii a potom o tom chronickom. Čiže akutný stres, čo sa vtedy deje v tele? Lenka, ty teraz. Vtedy sa dejú také tie všetky, myslím, že známe fyziologické reakcie, ako to, že začneme mať taký plytký dých, alebo sa zľakneme, to si vieme všimnúť aj na tom, že sa nám tak hrdlo, stiahne. Čiže mení sa nám dých, môžu sa nám rozklepať ruky. Čo sa týka tela, tak tam sa vylúčuje teraz kortizol, lebo stres bol vymyslený na to, aby sme sa mobilizovali a utiekli pred hrozbou. Čiže máme ako keby veľa tej mobilizujúcej energie v tele, ktorá, ale keď ten stresový podnet už pominie, čo sa týka napríklad, teraz len prejdem do toho chronického stresu, my keď veľakrát zažívame takýto akutný stres, my sa vieme dostať do toho, že už sa to stane chronické. Čiže nám napadne zase, možno veľa ľudí pozná to, že im napadne katastrofický scenár, alebo predstavia si situáciu a už vidia, ako zle dopadne. Aj to už je považované za taký ten chronický stres, kedy opäť v našom tele sa deje to isté. Máme plítke dýchanie, zrýchli sa tep, čo sú v podstate veci, ktoré nedobre ako keby pôsobia na našu imunitu, lebo my vtedy, keď máme stres, sa zastaví všetko nepodstatné v tele, ako napríklad riadenie hormónov, imunita, trávenie. Všetky tieto veci sú vtedy nepodstatné, čiže nám akoby nefungujú. My sme pripravení bojovať alebo utekať a keď už sme v tom chronickom, tak keď nám teda nefunguje hormonálna sústava, trávenie, kardiovaskulárny systém tak ako má, tak je to v zásade preto, lebo my sme príliš často v tom stresovom, mobilizujúcom, takzvanom tom sympatikovom, akoby tej sympatikovej nervovej vetve. Takže spoznáme to rôznymi takýmito, teda hlavne ten akútny stres. Čiže ja by som to možno tak preložila do normálnej reči, čiže keď ma veľmi často bolí hlava, alebo mám problémy so žalúdkom, alebo už pomaly aj chrbát ma bolí, alebo neviem dobre spať, cítim sa, neviem sa sústrediť, že vlastne toto všetko môžu byť prejavy vlastne chronického stresu, kedy už neviem normálne fungovať, hej? Tak, ja by som možno ešte, ak môžem, do týchto doplnila, lebo sú aj také rôzne iné záhadné symptómy, ktoré sa objavujú na tele a my si ich často nespájame s tým stresom, ale aj cez moju prax a klientov, ktorí mali naozaj rôzne tie symptómy, tak vieme si spojiť napríklad aj neschopnosť ovládať ten prehltací reflex. To je tiež stres. To, že sa v noci zobudíme a lápeme po dýchu. Hej?
alebo máme stiahnuté hrudné svaly a máme pocit stále, že sme v takom predklone divnom. Máme trasľavé ruky, alebo v podstate len sedíme na stoličke, stále sa nám trasie noha, musíme si klepkať perom, neviem, hocičím, mobilizujúca energia, stres v tele, krče v žalúdku, všetky aj tie gastroporuchy, ako je SIBO, nafúkovanie a všetky tie novodobé záležitosti, čo dnes riešime, sú tiež spojené so stresom. Časté migrény alebo stuhnuté nohy alebo napnuté oči, keď nás často bolia oči, tak to tiež znamená, že stále len pozeráme, čo kde na nás vyskočí, že sme v podstate v tom strese, takže aj takéto zaujímavé fyziologické veci sa tam môžu ukazovať. Alebo ešte aj keď sa prejedám, hej, alebo Tak. pijem viacej návykových látok, ako je bežné, alebo možno aj tá cigaretka vlastne je niečo, čo nejakým spôsobom môže súvisieť so stresom. Hej? Tak. Ono, Euka? možno, že tieto veci, čo popisuješ, to je ako keby spôsob vyrovnávania sa s tým stresom, ktorý nie je úplne zdravý, hej, sa to volá, že nejaká zvyková reakcia, ktorá nie je úplne prospešná, že neviem, niekto je veľa čokolády večer, hej, to som mala ja, alebo musí veľa jesť, niekto naopak alkohol, rôzne takéto spôsoby. Niečo, čo vlastne robím, alebo nejakým spôsobom sa cítim potom lepšie, ale v podstate dlhodobo je to škodlivé pre moje telo. Možno, že ešte k tým symptómom, čo Lenka hovorila, čo je najčastejšie vidím, čo ku mne prichádzajú klienti do kurzov, tak sú práve bolesti hlavy, migrény, chrbát, stuhnutý chrbát dlhodobo a žalúdok, práve tie traviace veci, čo tak popisujú. S tým sa tak najčastejšie stretávam. Mne sa ešte raz stalo aj to, že mali sme nejaký meeting a bol naozaj stresujúci v tom, že veľa ľudí, veľa nových vecí a vlastne udialo sa to, že neboli veľmi pozitívne reakcie, hej, a ja som nedokázala s tým nejakým spôsobom pracovať, takže som mala pocit, že sa zastavil svet, nedokázala som sa sústrediť a vlastne som sa tak ako keby skoro rozložila, aj keď som na to na sebe nedala znať, lebo však sme boli všetci naučení, že poker face, že nemáme vlastne dať na sebe nič znať, takže v tom som bola naozaj veľmi dobrá, nič si nikto nevšimol, ale keď všetci odišli vlastne z meetingu, tak ja som sa fakt, že zložila a dokonca som sa išla vyplakať niekde na toaletu. A bolo to veľmi náročné, preto ma vlastne často bolel žalúdok a tak ďalej, ale v tej dobe ja som si to vôbec nespájala akože so stresom alebo s tým, že neviem so sebou pracovať, skôr som to hádzala na tých druhých, že to oni za to môžu, takže to je aj dôvod, prečo chcem o tom hovoriť. Tak. Ale Lenka chcela niečo dopovedať. Áno, ja som ešte chcela dopovedať, že my sa tu síce bavíme o tých stresových, ako vyzerá ten stres na tele, ale on môže mať aj také iné prejavy. Ja som chcela spomenúť len pár z nich, ako napríklad túžba po perfekcionizme, workoholizmus. Toto sú tiež také prejavy stresu, alebo nazvem to dysregulovanej nervovej sústavy, čiže rozhádzanej nervovej sústavy. Alebo taktiež, keď pociťujeme často takú letargiu, alebo taká prílišná prokrastinácia, čiže z toho opačného spektra, hej, toho stresu, takých tých reakcií, kde nemáme tú energiu, tak aj toto je v podstate akási stresová reakcia, ktorá sa neskôr ukáže na tele. Alebo keď máme tendenciu sa zdržiavať v nejakých extrémnych situáciách, že všetko v našom živote musí byť dráma. Aj takto môže vyzerať v podstate nejaký stres, ktorý my pociťujeme, vyhľadávame a potom v ňom žijeme. Takže som chcela len doplniť také možno ešte menej očividné, prvoplánové. Ja tieto veci, čo si popísala, vnímam ako nejaké vnútorné vzorce, ktoré u nás fungujú už roky. Perfekcionizmus od detstva, pravdepodobne od detstva, takže sú to nejaké vnútorné vzorce, ktoré pôvodne vznikli, aby nám pomohli sa vyrovnať s nejakou situáciou, ale dlhodobo vlastne trošku idú proti nám v niektorých situáciách, takže asi to. A možno ešte ma napadlo, by som doplnila, že spánok je taký celkom dobrý indikátor, že veľa ľudí má problémy so spánkom, problém zaspať, alebo sa zobudí v noci v tú istú hodinu, nevie už ďalej spať, alebo nevie dlhšiu dobu zaspať, takže ten spánok je pre mňa vždy taký indikátor, aj pre mňa osobne, že ako sa mám v tomto období. A čo myslíte, že čím to je, že, lebo zvieratá sú vystavené stresovým situáciám bežne, hej, ako
pri koňoch, keď sa pohybujem, tak to je viditeľné veľmi na nich, ale vedia si s tým veľmi vlastne poradiť. Tá príroda ich na to naučila. Čím to je, že my ľudia, nám to nejak tak úplne nejde? Rozmýšľali ste nad tým niekedy, že v čom je vlastne rozdiel, že... Tak Euka? Hej, ja niekedy používam, aj keď vlastne robím školenie alebo kurzy na túto tému, presne ten príbeh so zvieratami, že keď nejaké zviera, neviem, antilopu naháňa nejaký predátor, gepard, tak presne tá stresová reakcia je u nej tá istá, alebo aj u konia, čo sa týka fyziológie, hej, rýchlejšie byť srdce, začne utekať, ale ona keď sa dostane do bezpečia, dopadne to dobre, nechytí ju ten gepard, tak ona začne relaxovať, ona ide do fázy odpočinku. Takže sa aktivuje parasympatikus a ona sa ako keby upokojuje. Lenže čo robíme my ľudia v takejto situácii, keby ja som bola tá antilopa, ktorú ten gepard nedoženie, už som konečne v kľude, tak začnem rozmýšľať. Ja mám tendenciu ísť s myšlenkami do budúcnosti, že fúha, čo keď tam bude aj na budúce? A čo keď nebudem mať energie a chytí ma? A čo keď chytí moje deti? Alebo idem myšlenkami do minulosti. To bolo hrozné, čo keby ma tak chytil. A keby to bolo, a už si začnem predstavovať scény, toto niektorí ľudia tiež majú. Takže vlastne ja ako keby, tá ľudská myseľ, ona nie je úplne dokonalá. Hej? Takže tá moja schopnosť myslieť, mať myšlienky, mať predstavy mi mnohom pomáha, ale zrovna v tejto stresovej situácii ju ako keby predlžuje. Takže ja vlastne nezačnem oddychovať, nedostanem sa do tej fázy pokoja, ktorá je prirodzená, telo ju potrebuje na regeneráciu, ale ďalej som ako keby v tom napätí, v tom nabudení, v tom strese, takže toto je pre mňa taký výrazný rozdiel, čo sa deje u zvierat, čo sa deje u ľudí a preto aj hovorím, že naše telo je pripravené zvládnuť ten stres, ak je fáza akutného stresu vystriedaná fáza v odpočinku. A tu sa myslím si, že stretávame s Lenkou, kde pracujeme akoby s parasympatikom, hej, že ako aktivovať ten parasympatikus a ako si doprieť viac tých chvíľ, kde sa regenerujeme, kde odpočívame, kde sme v pokoji, lebo myslím si, že ich máme málo v dnešnej dobe, veľmi málo. Hej, presne tak. No a mne v tomto pomohli veľmi kone, lebo som s nimi strávila veľa času, ale potom som si uvedomila, že keď je zima a už sa mi tam veľmi nechce, tak už sa tak veľmi neodregulovávam. Takže som tiež hľadala spôsoby, ako to môžem sám sa ako keby ukludniť, aj bez toho, aby som mala pri sebe kone. Našťastie som na to prišla, ale dneska dám priestor vám. Takže Lenka, máš ešte k tomu niečo? Videla som, že chceš niečo dopovedať. Nie, mne tak stále chodia myšlienky. Ja som len premýšľala, ako Euka hovorila, že vlastne tá myseľ je ten problém, tak s tým samozrejme súhlasím. Ale keďže my máme tú myseľ a vieme, že napríklad keď nám tá nervová sústava možno nefunguje tak expresne ako tým zvieratám kvôli tomu, že my si tam ešte vytvárame tie problémy navyše, aj keď už v bezprostrednom okolí nie sú, tak zatiaľ, čo tá myseľ si môže ísť svoje, my jej môžeme dať ale nejaký job. Hej? Že ako sa ona rýchlejšie vie dostať do tej pohody. A to je napríklad aj cez tie rôzne naše cvičenia, cez tie meditácie, cez nervové fitko, cez krátke telové somatické cvičenia. Čiže keď sa my naučíme nejaký krátky hack, trik na to, ako sa tam dostať, tak to je v podstate to, ako si vieme zregulovať ten náš nervový systém a zväčšiť to okienko tolerancie na ten stres. Takže tá myseľ nie je úplne na škodu, lebo jej vieme dať potravu, ktorú ona potom využije v tomto stresovom období. Určite by som súhlasila v tomto úplne s Lenkou a preto si myslím, že je potrebné pracovať so svojou myslou a akoby učiť sa tie zručnosti akýmkoľvek spôsobom. Lenka, ty viac pracuješ s tými nervami, viac myslou, ale ona nám tá myseľ dáva aj neuveriteľne veľa možností. A je to ako keby zručnosť, niečo, čo sa dá naučiť. Že vlastne môžeme povedať, že je to super, že tú myseľ máme, len ju potrebujeme nejakým spôsobom ukočírovať a mne to vlastne prišlo tak, že väčšinou sa hovorilo, že musíme ukočírovať tie naše emócie, čo je síce pravda, ale vlastne myseľ nám v tom môže veľa pomôcť. Nie je tak?
Hej, ja veľmi to slovo ukočírovať, možno, že mi neznie až tak dobre, ale ja by som povedala narábať s ňou, pracovať s ňou. Tak akože spoznať ju, spriateliť sa s ňou a naučiť sa s ňou pracovať tak, aby ona nepracovala proti nám, ale v náš prospech. Tak, hej. Leni? Ja by som k tomu mala jednu takú pikošku zaujímavú, čo sa výskumov týka, lebo bolo zistené v rámci fungovania nervovej sústavy a blúdivého nervu, čo je v podstate najdlhší nerv, ktorý my máme v tele, ktorý zasiahne celé naše telo a podáva signály o tom, čo sa deje v našom tele do mozgu, tak je zistené, že teda 20% informácií ide z mozgu do tela a 80% z tela do mozgu. To znamená, že naše telo dáva nášmu mozgu impulzy o tom, ako sa telo cíti. Čiže keď máme črevá v nepohode, trávenie v nepohode, už sme smutní, už je škaredý deň, hej, už začneme byť letargickí. Keď je kardiovaskulárny systém v nepohode, opäť to vytvára nejaké emócie, že tento výskum alebo táto informácia je natoľko zaujímavá práve kvôli tomu, že my si veľakrát myslíme, že my tou hlavou vieme ovplyvniť všetko v našom živote, dokonca aj naše telo, hej, zázračne si ho vyliečiť, ale výskumy ukazujú inak, že my cez to telo vieme v podstate robiť aj s tou našou mysľou, aj s tým našim mozgom. Čiže to zdravé telo vie podávať impulzy do mozgu, dokonca aj také, aby sa nám zlepšila nálada, lebo sú robené výskumy v rámci úzkostných porúch, depresií, hej, napríklad s tým blúdivým nervom. A všetky tieto techniky sa venujú tomu telu, čiže my pracujeme s telom, aby telo dávalo do mozgu informáciu, že sme v bezpečí, že nám je dobre, že sme šťastní. Takže toto je taká možno ešte zaujímavosť myseľ versus telo, že dnešné prístupy, ja si myslím, že to je budúcnosť naozaj, tam kam smerujeme, je prepojiť všetky tie techniky mysle, terapii, sebarozvoja, ja neviem, coachingov mysle a tak ďalej, aj s tým telom, pretože bez toho tela to nevieme proste obísť. Hej, no ja to môžem potvrdiť v tom, že môžeme ako rozmýšľať nad úžasnými vecami, mať všelijaké koncepty. Ja som pôvodne vyštudovala filozofiu, takže rozumiem všelijakým veciam, ale keď som prišla ku koňom, moc to tam nefungovalo ani pri deťoch. A vlastne až keď som začala spájať všetky svoje súčasti, to znamená myseľ, telo, emócie a ducha dokopy, tak to začalo nejakým spôsobom fungovať. Len otázka je, že ako sa tam dostať. Takže moja otázka na vás je teraz, že aj ako ste sa dostali, lebo tých metód je viacero, netvrdíme, že sme teraz objavili Ameriku, ale ako ste sa dostali k tej vašej a ako zafungovala vo vašom živote, vo vašom aj osobnom, ako vám pomohla? Takže Euka, môžem dať tebe slovo? Hej. Ja som sa k tej meditácii dostala. Vlastne to som ešte pracovala v korporácii a začala jednoducho s aplikáciou meditovať, takže úplne jednoducho. A na mňa malo tak silný vplyv a to bolo naozaj niekoľko minút denne a naozaj som pocitila, že všetky tie vplyvy, proste lepší spánok, lepšie zvládanie rôznych vecí, menej bolo takých tých myšlienok, ktoré sa točili stále dokola, také tie, viete, myšlienky, ktoré v podstate zosilňujú stres, ktoré nevieme úplne kontrolovať. Takže a to stále tak viac vťahovalo, až som potom začala meditovať intenzívnejšie, bola som na rôznych pobytoch v tichu, pustila som sa do rôznych výcvikov. A potom, čím hlbšie som sa do toho ponárala, tým viac sa mi toho otváralo. Ako tam, a potom umietalo nastávať také niečo, že som ako keby zrazu vedela úplne inak narábať s rôznymi silnými emóciami, ktoré možno, že netrvali už tak dlho, ale oni tam stále boli, stále budú, ako emócie si treba priznať, ale možno, že to tak rýchlejšie pominulo. Možno, že by som to také prirovnanie niekedy používam, že predtým, keď, neviem, nastal nejaký konflikt s niekým alebo niečo, tak predtým týždeň pršalo a teraz zrazu bola 2 hodiny búrka. Takže stále tam bola tá emócia, tá intenzita, ale to trvanie bolo podstatne kratšie. Rôzne také tie myšlienky, ja som mávala sklon k takým rôznym úzkostným myšlienkám, takže toho zrazu, myslím si, že to nikdy úplne nezmizne, ale je toho podstatne menej. Ale čo je dôležitejšie pre mňa, že môj život začal byť taký akoby hlbší, kvalitnejší, viac si viem vychutnať tie pekné chvíle a také tie momenty.
naozaj si ich užiť, takže ako keby... A myslím si, že, a nechcem teraz znieť mysticky, ale tak viac sa mi darí spájať sa sama so sebou a s tou svojou takou vnútornou múdrosťou, ktorá tam je. A hej, asi toľko by som... Neviem, či som odpovedala, Danielka, na tvoju otázku. Hej. Ďakujem. Lenka, ty si sa ako dostala k svojej téme? Ja som sa dostala k mojej téme tak, že pred viac ako rokom som ja v podstate vyhorela z toho, že som pracovala s ľuďmi v rámci individuálnych konzultácií a keďže vás nenavštevujú, keď robíte v pomáhajúcej profesii ľudia šťastní a usmiatí, ale naopak smutní v ťažkých životných situáciách, chorí ľudia a tak ďalej, tak to má samozrejme na vás nejaký efekt. A ja som v podstate zistila, že ja už nemám kapacitu na týchto ľudí, že nemám kapacitu počúvať ich problémy, že ma zaťažujú. A vtedy som zistila, že niečo nie je dobre. Tak som vypla na chvíľočku svoju prácu a odišla som do marketingu. Odišla som pracovať do firmy, kde som mala 25-ročných mladých, usmiatých kolegov, ktorí ešte nestihli zažiť obrovské traumy vo svojom živote, takže mali tú energiu a entuziasmus, kde som sa trošku akoby preliečila a zároveň som natrafila na taký program, ktorý sa venuje v podstate práci s nervovým systémom, kde som zistila, že naozaj aj také veci, ako keď prestanete mať chuť na ľudí, že oni sú veľmi spojité s našou nervovou sústavou, lebo ona riadí tzv. Systém sociálnej angažovanosti, čiže ako my sa spájame s druhými ľuďmi, ako sme my otvorení, ako ich vieme počúvať a ako s nimi vieme interagovať. A v podstate ja sama som si prešla takým dvojmesačným výcvikom, pretože napríklad v rámci práce s nervovou sústavou stačí 8 týždňov pracovať so svojimi nervami a to po dobu 3 až 7 minút denne, čo je naozaj akože málinko. Ja som teda išla hlbšie, lebo som sa chcela ponoriť viacej do tejto tematiky, ale za takúto dobu my vieme zmeniť náš nervový systém, pretože ten náš mozog má tú neuroplasticitu a vieme si dodať ako keby taký nový dých. To, čo mne sa udialo potom, je, že zrazu som mala opäť chuť interagovať s ľuďmi. Mala som ja ako aj človek, ktorý im poskytuje pomoc, priestor na nich, na ich problémy. A v podstate, čo som si tak všimla, takú jednu zábavnú vec, že odvtedy, čo som prešla ja si týmto tréningom a následne sa naučila, ako to ďalej praktizovať s mojimi klientmi, tak ja už neviem potláčať veci. Viete, takéto, že niekde ste a niečo vás rozhodí, nejaká situácia, a poviete si, že bože, teraz sa to nehodí, je tu veľa ľudí, hej, alebo večer si na to posvietim, alebo cez víkend sa tomu budem venovať. Toto absolútne odvtedy nefunguje. Jednoducho vždy, keď príde nejaký podnet, ktorý vyvolá nejakú emocionálnu reakciu, ja ju musím nechať akože okamžite prejsť tým telom, alebo urobiť nejaké cvičenie, ktoré mi napomôže v podstate sa rýchlejšie prežiť tú reakciu, lebo to nie je o tom, že my potláčame tie veci teraz, aj tie nepekné, ktoré nás rozhodia, ale my ako keby urýchlime ten tok, cez ktorým oni cez to telo rýchlejšie prejdú. Takže to za mňa bolo taký zaujímavý aha moment, že už sa to nedá potlačať a taktiež, ako povedala aj Evka, ja mám pocit, že človeka to dostáva viacej do svojho stredu, keď sa tak sám so sebou viac stotožní. Čiže na začiatku bol nejaký uvedomenie si toho, že necítim sa úplne dobre, niečo mi nefunguje, ten život stráca ako keby takú šťavu a na základe toho uvedomenia prišiel impuls, že ale tak idem hľadať niečo, čo by mi mohlo pomôcť. Hej. Že ten prvý krok je vlastne, že začnem si to aj uvedomovať, lebo mnohí ľudia naozaj, že chodia, ani nevedia, že im niečo je. Čiže možno na začiatku by ma napadlo, že skúste dať nejaký tip našim divákom, že ako si môžu začať uvedomovať, že čo sa v nich vlastne deje a že či majú alebo nemajú vôbec nejaký problém, alebo že či majú niečo riešiť, nemajú niečo riešiť. Takže ako môžu spoznať, že čo sa v nich vlastne deje? Evka? Možno, že ako spoznať, že sa niečo deje, čo nie je úplne dobré pre mňa. Hej, tak to je tá otázka.
Možno, že všetky tie symptómy, čo sme popisovali, ale ja osobne som taký zastanca vnímania svojho tela. To telo vo veľkej miere nám povie, že čo sa deje. Zdravie, celkové telo, spánok, tieto veci. Nie každý je úplne vnímavý na svoje telo a to je v poriadku, máme proste, sme rôzni, máme rôznu históriu, takže možno, že ešte taký signál môže byť, že často sa točím v nejakých myšlienkach, cítim proste stále nejaké napätie, proste stále niečo veľmi plánujem do budúcnosti, až príliš preplánovávam. Často to môže byť naše okolie. Hej, že neviem, často partnerka povie manželovi, toto už nie je v poriadku, takže často aj to okolie dáva signály, keď úplne nie sme schopní vnímať ako keby to telo. Takže možno asi takto za mňa, tak stručne. Možno sa na chvíľku tak zastaviť a uvedomiť si, že čo v tejto chvíli, ako sa vlastne mám, lebo my niekedy tak bežíme cez ten deň, že si to ani nevšimneme, len večer padneme do postele unavení. Že možno počas toho dňa si robiť taký rešerš ako keby samého seba, že kde sa nachádzam, čo sa vo mne deje a že či niečo nepotrebujem urobiť nejak inak. Hej? To je práve tá všímavosť aj mindfulness, že ja som určite zastanca zastavovať sa niekoľkokrát denne, čo najčastejšie, možno sa zastaviť na minútku, uvedomiť si presne, a ako sa teraz cítim a ako sa mám. Ako keby sa spojiť so sebou, čo teraz prežívam, čo vnímam v tele, aké mám myšlienky a aký mám pocit náladu. A čím častejšie to robíme, tak tým viac si na to ako keby zvykneme. Začneme si to uvedomovať, začne to už prichádzať samé potom. Mne to vlastne odzrkadlili kone, že ako náhle som bola pri nich, oni sú veľkí, je to tam vidno, hej, keď som pracovala s deťmi, tak sa tam diali nejaké situácie, ktoré ma akože upovedomili na tom, že všímaj si, čo sa vlastne deje v tebe, okolo teba, že sa tak viacej ako keby sprítomniť, alebo cez tých druhých to veľakrát vidíme, hej, že napríklad dieťa nás nepočúva, alebo partner tiež ako pozerá niekde úplne inde, nepočúva nás, že to sú všetko akoby môžu byť signály, že nie sme tam úplne prítomní. Tak? Tak, hej. A tie deti, to je veľmi zaujímavé, lebo oni nám hrozne veľa odzrkadľujú. A ešte možno, že to tak prepojím s tým, čo Lenka, ty si hovorila na začiatku, že vlastne, že tie vzorce, ako pristupujeme k stresu, sa učíme od svojich rodičov, alebo ich od nich preberáme, takisto je dobre si uvedomiť, že tí, ktorí máme deti, že tie deti to preberajú od nás. Takže my vlastne ovplyvňujeme to svoje okolie, nielen svoju rodinu, ale celé to okolie. Takže nie je to len úplne o nás, ale sme naozaj takí prepojení. No, dobre, tak keď už som si vlastne takto možno za ten deň uvedomila, že niečo asi není úplne v poriadku, čo s tým môžem robiť? Povedzme si v takej tej bežnej situácii, že nezažívam nejaký veľký stres, nejakú krízovú situáciu, ale úplne bežný. Takže čo používate vy, alebo s čím, čo najradšej by ste odporúčili ľuďom, že ako na to? Lenka? Tak ja používam naozaj najčastejšie cvičenia z nervového fitka, čo sú v podstate jednoduché, krátke cvičenia. Ja dám len na taký praktický príklad, keď nás niečo počas dňa rozhodí a cítime takú tú energiu, že nám stúpa až do hlavy a už nám je teplo a už by sme mu radi aj proste vrátili, hej, ten úder, alebo si zanadávali a tak jedno také super cvičenie, kde môžeme tú mobilizujúcu energiu dať preč z našej nervovej sústavy, je, že sa vytrasieme. Že ak stojíme, tak si všetko, čo sa nám dá, alebo ruky, nohy vytrasieme, alebo keď sme niekde, kde sa nedá takto úplne triasť a nevyzerať pritom divne, tak stačí si postaviť sa na špičky a padnúť na päty ako v rece zemiakov. A toto spraviť niekoľkokrát. Dávam praktický tip, skúste, keď budete na budúce čakať v nejakej dlhej šore na pošte, banke, úrade a už zistíte, že už máte ten stres, ktorý už ide, že bože, už nestíham, hej, už idem, tak skúste toto cvičenie postaviť sa na špičky, padnúť na päty. Úplne jednoduché a veľmi efektívne, lebo okamžite funguje, ten stres sa uvoľní, to napätie odíde, ale z takého dlhodobejšieho hľadiska samozrejme sa tomu treba venovať hlbšie. K tomu ja osobne, čo aj ja robím, je, že
ja dosť meditujem tiež. Sú to tie všímavé meditácie, pracujúce s telom, ale aj meditácie, ktoré pracujú veľa so súcitom k samému sebe. Takže to je tiež taká metóda, ktorú ja používam. Ďakujem. A Euka? Asi podobne. Hej. Tiež sa venujem meditáciám. Súcit k sebe je veľká téma, takže to je niečo, čo určite odporúčam. Sú ako keby techniky, meditačné techniky, že ako vôbec na to, lebo myslím si, že to je vec, čo veľa ľudí ani nevie, že je to potrebné a že sa to dá. Hej. A je to vec, čo veľmi chýba, ako keby v dnešnej spoločnosti súcit celkové, aj súcit k sebe. A možno, že taký rýchly tip, keď som v takej situácii, ja celkom rada pracujem s dýchom, že uvedomiť si so seba uvedomením, uvedomiť si vôbec, čo teraz cítim v tele, kde to cítim v tele. Ak to je niečo, čo je príliš na mňa, hej, nejaký príliš veľký tlak v hrudi, tak je dobre skôr ako keby sa tak uzemniť, že si uvedomiť tie časti tela ako chodidlá, alebo keď sedím, tak ten pocit sedenia, ako pocit kontaktu so zemou. A mnohým ľuďom pomôže uvedomiť si dých, predĺžovať výdych. Predĺžovať výdych môže byť také ako keby upokojujúce v tej situácii. A potom sú rôzne také ako keby vizualizačné techniky, čo všetko si môžem predstaviť, ktoré môžu byť celkom také rýchle a priniesť tiež úľavu. A jak si spomínala Lenka, to, že keď stojíš v rade na pošte, tak veľmi často, hej, ja to mám zase v rade v potravinách, tak ja robím zase práve to, že si uvedomím, ako sa teraz cíti moje telo a ako sa vlastne mám, o čom rozmýšľam a uvedomím si na chvíľočku svoj dých, že tých príležitostí v priebehu dňa máme nespočetne veľa, ako keby na chvíľočku sa tak vrátiť k sebe, uvedomiť si seba, že nemusíme byť stále stratení v tých svojich myšlienkach, ale môžeme na chvíľku sa tak sprítomniť naozaj kdekoľvek a tie čakárne u lekára a rady v obchodoch sú taká dobrá príležitosť. Takže to je taký možno, že môj tip, využiť tieto chvíľky v dni. Hej. A ďakujem. A vlastne, ako ste spomínali tú prácu s dýchom a s uvedomovaním si samého seba, tak to je presne to, čo som si vlastne všimla aj pri koňoch, hej, že keď pracujem s deťmi a vidím, že kôň sa zasekol, tak v prvom rade si uvedomím, povzbudím dieťa, že aby začalo aj dýchať, že dýchaj. Pretože my vlastne, keď sme v strese, tak tá prírodzená reakcia je, že sa zasekneme sa a buď teda potom vylievame si stres nejakým kričaním na niekoho iného a je pravda, že nie hoci kde môžeme sa začať triasť namiesto toho, aby sme na niekoho kričali, ale to zvnútornenie sa a uvedomenie si, čo sa vlastne vo mne práve deje, a jednoduché predýchanie tejto situácie a to, že si uvedomím, čo sa mi deje, môže veľmi pomôcť. Takže áno, aj v takých bežných situáciách, aj keď nás v dopravnej zápche niekto sa na nás natlačí a tak ďalej, a keď už máme chuť, jak hovorila Lenka, si uľaviť z okna, tak sa vieme ako keby zastaviť a uvedomiť si, že áno, toto je práve tá situácia, ktorej môžem to mať pod kontrolou, že to nie je, čo sa nedeje sa mi to, ale môžem byť ako keby toho páňou alebo pánom, že viem tú situáciu zvládnuť aj sám. Lenka? Ja by som len dodala, že všimnite si všetci, ako tá istá jedna vec, ktorá vás zvykne rozhodiť, napríklad dopravná zápcha, nemá ten istý vplyv na vás každý deň. Že ono, aj tá naša nervová sústava, ona sa mení, ona je neustále v pohybe, my máme niekedy dobrý, niekedy zlý deň. Všimnite si, že keď ste v myšlienkach ponorení a čo ešte mám urobiť a toto nestiam, ešte po deti treba ísť a potom svokra ešte volala, hej, že vtedy my sa zvykneme stratiť v tom a vtedy máme tú reakciu, že nadávame z okna, hromžíme. Ale potom je úplne iný deň, kedy my sa tam setkáme, v takom zenovom stave sa pomaličky v kolóne posúvame do roboty a sme OK. Čiže ono, treba si všimnúť, ak už máme dlhé obdobie toho, že nás veci napríklad iritujú, tak už je niekde problém, hej, ale naozaj si vybrať nejaký ten podnet, ktorý možno opakovane sa vám deje každý deň a na ňom si všimnúť, že ako ja vlastne teraz na tom som. Hej, takže možno ešte to by som dala ako taký tip. Hej.
Evka, chcela si ešte niečo k tomu dopovedať? Nie, súhlasím s tebou Hej. úplne, že všímať si ten Dobre. svoj kontext a všímať si seba v každodennom kontexte, áno. Hej. Čiže keď napríklad aj sedím niekde v kancelárii a chystá sa na mňa meeting a do toho mi šéf donesie nejaké ďalšie úlohy a ešte mi zavolá dieťa, že je choré a partner, že ja neviem, rozbil auto, tak čo v tej situácii môžem urobiť, aby som sa nezbláznila z toho? Možno, že ja by som sa vrátila k tomu istému, čo sme povedali pred chvíľkou. Proste na chvíľku sa zastaviť, vystúpiť z tých svojich myšlienok, z toho modu, na chvíľku sa tak sprítomniť, ako sme hovorili, uvedomiť si dých telo, možno, že tú mobilizovanú energiu vytriasť, alebo urobiť niečo. Už pomôže dať si len odstup, ísť do kuchynky, dať si čaj, kávu a vrátiť sa, takže na chvíľku to prerušiť to, čo sa deje. A možno ešte taký tip, čo ma napadol, tak možno na záver je, a to je skôr tak dlhodobejšie, že dopriavať si častejšie tie chvíľky pokoja, upokojenia, ako sme hovorili predtým, keď sa nám aktivuje parasympatikus, keď sme naozaj v pokoji, lebo my sme v tom sympatiku veľkú časť dňa a nemusíme byť len v strese, môžeme byť aj v takzvanom, to volám, že drive mode, že idem, hej, mám prácu, je to príjemné, som v takom, že si ani neuvedomujem, ako odišiel čas, ale nie je to vlastne tá kvalitná ako keby relaxácia, uvoľnenie, to upokojenie pre nás, takže možno, že dlhodobo myslím si, že pre ľudí v našej spoločnosti je užitočné si naozaj dopriať veľmi pravidelne taký ten čas na regeneráciu, či už s koňmi, alebo každý má ten svoj spôsob prechádzka v prírode a tak ďalej. Takže nezanedbávať tieto chvíľky sú dôležité. Ja to tiež vlastne potvrdím, že je to také akumulovanie si tej vnútornej baterky, aby sme mali potom kapacitu zvládať ďalšie veci v živote a aby sme mali z čoho čerpať. Vlastne, hej. Tak, dobre, ešte Lenka chcela k tomu niečo dopovedať. Lenka vždy chce niečo povedať. Však vidím, že by sme mohli debatovať dlho, ale na dnes si myslím, že budeme pomaličky končiť, aby sme zasa nepresiahli nejaký veľký čas, takže by sme to tak mohli pomaličky zhrnúť, ale Lenka, dávam ti ešte slovo. Ja by som ešte, keď sa vám nebodaj stáva to, že keď si nedávate toto okienko, o ktorých baby hovorili, tak sa môže stať to, že keď odídeme z toho nášho obyčajného workoholického modu a zrazu sme na dovolenke, čo sa veľa ľuďom stáva, je, že na dovolenke alebo po nej ochorejú. A to sa stáva preto, lebo to je tiež spojené s nervami a stresom, že my konečne dáme tomu telu pocítiť ten parasympatikus, ten stav uvoľnenia, kedy nám zrazu funguje imunita a všetky ostatné veci v tele. My sa spamätáme, že aha, bože, veď tu nejaký vírus na mňa čaká a ja ochoriem, alebo sa mi niečo stane. Zatiaľ, čo my, keď sme v strese, my to iba potláčame. My potláčame a predĺžujeme ten stav, kedy musíme byť stále v strehu. A toto, ak sa vám nebodaj stáva a máte zažitú túto situáciu niekoľkokrát sa vám opakuje, tak vedzte, že toto je veľmi dobrý napríklad signál, ktorý vám vaše telo dáva, že ten váš život, ktorý žijete mimo tú dovolenku, nie je asi úplne optimálny a treba tam niečo prehodnotiť. Takže to ešte som chcela ako taký dodatok k tejto téme. Počúvam túto vec často od klientov aj v coachingu, že toto sa mi práve stalo, hej. Takže je to asi vec, čo sa deje viacerým z nás, hej. Hej. No, dobre. Tak ja verím, že sme pokryli nejaké základné otázky, čo sa týka stresu a toho, čo s tým môžeme robiť a verím, že naši diváci si nájdú nejaké ďalšie inšpirácie, aby nezostávali v tom sami, lebo naozaj v tom zostávať sám netreba a dneska našťastie už je veľmi veľa rôznych možností, ako si uľaviť, ako sa mať lepšie, bez toho, aby sme museli neustále do seba dávať ďalšie a ďalšie lieky, ktoré sú niekedy dôležité a potrebné, ale nie úplne vždy. Takže chcem vás vlastne len motivovať, aby ste hľadali tie riešenia. A ja by som chcela takto veľmi pekne poďakovať Lenke a Evke za to, že vlastne som sa mohla takto porozprávať so psychologičkou, kaučkou, lektorkou, ktoré robia úžasné veci a rozumejú im a ja sa im venujem tiež, ale predsa len rozprávať sa s ľuďmi, ktorí sú v tom už dlhšie a rozumejú tomu, bolo pre mňa tiež zážitkom. Takže
Ďakujem vám veľmi pekne a možno na záver, ak by ste chceli ešte niečo odkázať alebo povedať, tak nech sa páči. Euka? Hej, a ja tiež ďakujem vám a vám obidvom, veľmi príjemne sa s vami ide čas tak veľmi rýchlo. Myslím si, že pracujeme ako keby s veľmi podobnými vecami z trošku iných uhlov pohľadu a môže byť veľmi zaujímavé to všetko prepojiť. A možno, že taký môj odkaz na záver je, že to všetko, o čom sme hovorili, že je to zručnosť. Dá sa naučiť pracovať so stresom, dá sa naučiť pracovať so samým sebou, že som presvedčená, že každý vie zlepšiť kvalitu svojho života. A možno, že niekedy je dobré ako keby aj tie náročnejšie obdobia a veci brať ako takú príležitosť. V živote to tak býva, že to je príležitosť, že naučiť sa zase niečo nové, niekam sa posunúť. Takže asi toľko odo mňa. Ďakujem, Euka, veľmi pekne. Alenka? Tak mne neostáva nič iné ako súhlasiť s týmto. Tiež by som ti chcela poďakovať, Danielka, za to, že si vytvorila tento priestor na to, aby sa aj tieto informácie vedeli šíriť ďalej. Za mňa, čo mi ešte tak napadlo, je, že ono je to normálne a deje sa to každému z nás. Že to nie je nič také, o čom treba nehovoriť, hanbiť sa a naozaj, keď si už na sebe všimneme tie prvé varovné signály, treba to riešiť. A samozrejme, tak ako povedala Euka, je to zručnosť, čiže existuje nespočetne veľa metód, akými sa to dá riešiť. My ponúkame jednu z nich, 1, 2, 3 z nich, takže naozaj ten záujem o túto tému, ktorý ja vidím, že v dnešnej dobe sa akoby tlačí do popredia, lebo bohužiaľ žijeme v dobe, kedy stres obrovsky rastie, nie len našimi životmi, ale myslím nejakým globálnym dianím a stále nejakými vecami, na ktoré my musíme reagovať. A aj keď si myslíme, že my nepozeráme správy a nemá to na nás efekt, má, pretože sa pohybujeme medzi ľuďmi, ktorí o tom hovoria. Jednoducho je to tu také pole, ktoré na nás pôsobí, či my chceme alebo nie. Takže treba si naozaj, si myslím, že v tejto dobe na to dať ako keby dôraz, že túto zručnosť v sebe vypestujeme, lebo myslím si, že bude dôležitá ešte aj v ďalšom našom živote. Určite bude a bude sa týkať aj našich detí a to, akým spôsobom my, dospelí, zvládame stres, dokážeme vlastne odozdať aj tým deťom, takže chcem vás vlastne motivovať a ako hovorila Euka, je to zručnosť a zručnosti sa učia a trvá to nejaký čas, není to za jeden víkendový seminár, je to práve o tom, akým dennodenným tréningom vlastne s tým človek pracuje, takže vydržte a ako sa hovorí, ako sú tie 40-dňové pôsty alebo 21 dní nejakej zmeny. Jednoducho naučiť sa novú zručnosť a jazdiť na koni chvíľku trvá, pretože sa potrebujeme dostať do tela a nie len o tom rozmýšľať. Takže vás chcem v tomto povzbudiť a ak je ešte nejaké slovo, Euka. Áno, ešte ma napadlo, ako ste hovorili obidve, ale aj ako Lenka hovorila o tom, že vlastne, že je to normálne, že sa niekedy nemáme dobre, že máme rôzne obdobie, tak sa veľmi teším, že v našej spoločnosti to už prestáva byť tabuizované, ľudia sa neboja vyhľadať pomoc, takže možno, že ja som aj veľký zastanca psychoterapie. Mám aj veľa kolegov, kamarátov, psychoterapeutov, takže ja by som to možno, že nevidela tak separátne, že toto je zručnosť, ale mne to veľmi pekne funguje aj v prepojení s tou psychoterapiou, že tie rôzne veci sa vedia veľmi, veľmi pekne doplňať, tak možno, že ešte tak, akože mi nedá nedoplniť, že ak sa máte veľmi, takže si myslíte, že si s tým neporadíte sami a naučením sa nejakej zručnosti určite veľmi odporúčam osloviť psychoterapeuta, lebo to je niečo, čo môže veľmi pomôcť a je to úplne v poriadku. Dobre. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem aj tejto úžasnej technike, že sa môžeme takto stretávať na diaľku. A verím, že to bol užitočne strávený čas aj pre našich divákov a keby nás chceli sledovať ďalej, lebo verím, že tých tém môže byť aj viacej, môžeme sa tomu povenovať bližšie, tak Wellbeing Inšpirovňa a samozrejme aj na jednotlivých stránkach. Lenka Madudová je Nervové fitko
A Euka Zavacká, tvoja webová stránka alebo kontakt Ja na mám, teba? ja mám taký názov, že Mind Moments, takže mindmoments.sk. Mhm, mhm, dobre. A moja stránka je Daniela Tejkalová, úplne jednoducho, takže sa možno ešte niekde nejako vidíme a týmto vám veľmi pekne ďakujem, prajem vám krásny deň a nezabudnime v pokoji a v pohode dýchať, aby sme sa mali dobre. Takže pekný deň všetkým. Ďakujeme. Ďakujem. Ahojte. Ďakujeme, ahojte.